Cesnak. Zázrak prírody alebo sociálna katastrofa? Poďme sa na to pozrieť. Cesnak robí zázraky. Podpora imunity. Nachladnutie, chrípka. Cesnak je vaše tajné antibiotikum. Znižuje krvný tlak, podporuje zdravé srdce a cievy. Zlepšuje cholesterol, menej zlého a viacej dobrého. Silný antioxidant spomaluje stárnutie a chráni vaše bunky. Má protizápalové účinky. Zdravé čreva a podpora trávenia. Je super na trávenia, ale pozor, nie každému to sedí. A je to bojovník proti rakovine. Štúdie ukazujú, že môže znížiť riziko rakoviny žalúdka a čriev. A teraz tie zlé správy. Bude vám smrdieť z úst. Určite si ho nedávajte na noc. Ak sa chcete dobre vyspať, inak budete spať v cesnakovej hmle. Môže podráždiť žalúdok, pálenie záhy, nadúvanie alebo bolesť hlavy. A pozor na lieky na riedenie krvi. Ak vás čaká operácia alebo berete takéto lieky, tak cesnak určite nie. Ale čo s tým dychom? Dajte si citrón, neutralizuje cesnakové zlúčeniny a zelený čaj vypne cesnakovú arómu. A uhorka predsa čistí dých a osvieži. Tak čo, milujete po tomto videu cesnak? Alebo vám smrdí? Hoďte mi to do komentára a ďakujem.